No, takže čaute. Dneska som sa rozhodol si zahrať strieľačky Rivals. Môžeme si ísť rovno. Jako ty si jedol volačo? Počkaj. Záby počkaj, sa pýtaj, či si jedol volačo. Kde? Doma. Však po konce. No, ale jedlo normálne. Nebo no ideme jedna vo jedna. Ideme jedna vo jedna. Dojde se mnou. Nejdem! Sen tým. Ja si nejdem sen tým. Pozrajte. S týmto, dej si. S týmto nejdem. Lebo on je... Kdo? Ja si nejdem s ním. Borcom. Mrazím sem. Jaka? Ja sa bojím, že príde vlak, ktorý silný. Ja musím kúkať do telefonu. Tak, počkajte. Ty kto? Jo, to berem. Však točím video. No ide, totok. Totok je za najlepšie. Jo! Zabil som ho. Ono to nevie, že ja som ja vždy používam svetlicu. Musí to aj u vás vidieť, lebo ja úplne to vidím. Lebo nekúkam do tabletu, lebo točím to cez tablet. No tu si, ty. Malý. Čak si... Zabil ma! Čakaj. Jasne, vyhral sa. Dobrajte. Čo sa mi stalo? Myslím, že tuto som odjel. Som na novom. Mám 5 stále. Čo? Vod si to proste musím nadstaviť, aby sa mi... Počkajte. Tak. A zase jak budem toto reagovať. To jak urobím? Ja budem... No tak. Tak s ním určite idem. Oni sú úplne... No bovia tu skoro všetci do shoppingu. Čo chod... No. Dobře teda, já se na tě budu koukat na Netflix tam, ale vrať se brzy. No, už to začalo. OK, bude nejlepší, když se teďka nachystám sledovací káru. Někdy schovám se zvědavý, kam jdu na rande. Já zase neboj. Co? Hele, říkala, že jdeš s frontmanem, to jen poradit na kýmníval. Navíc frontmanova tohle auto. Zlatíčko, neboj se, našel jsem tam skvělou restauraci, to máš šupaně. Já nemůžu jinak, musím rychle dát se zastavit. Z nějakýho půlmaličku, tak a můžu vyjet, nebo ček, kdo to jede. Ale ne, on je fakt normálně
Ja už mám tieto veci, lebo ja už túto hru hrávam, je to moja obľúbená a doporučujem si ju zahrať, lebo je za mňa najlepšia. Lebo tam sa iba proste, že strieľate, že proste musíte byť najlepší, môžete hocičo vyhrať, budete mať veľa napríklad, že kľúčov. Nejdem! Neviem, ale asi by to tak bolo dnešné video asi. No daj, voľačo. No daj Corflexy. No, takže asi to bude všetko, ale asi nie, naplno. Dobre. Na chvíľku budete mňa vidieť. Budete vidieť asi, jak hrám. Takže. Hrám. Zabil ma ze snajperku, čavo. Nejdem. Ja nehrám. Joj. No neviem, asi to tak bolo všetko, asi dnešné video, ešte možno, že zajtra urobím jedno videjko. To tak by asi bolo všetko pri dnešnom videu, no takže čus.